Že rýchlosť je vaša silná stránka? Tak atletika je obyčajne o tom. No. A tak môžeš aj pomaly bežať, keď si pomaly bežať. Ale dlho. Tak to, čo si spadol? Ne, rýchlo som si lahol. Ja som na to zabudol úplne. To je super. To také, keď niekedy z praveku, že vytiahneš vtip. Tak pomaly ďalej zajdeš, ale rýchlejšie si tam skorej. Nie, lebo inak poviem vám, akože hovoriť v ich prítomnosti vtipy, to na to treba fakt gúrať. Ale toto takéto kratučke mne sa páči. Čo, striko, oberáte jablčka? No ne, lepím ich naspäť.